štvrtok 16. júna navštívili zástupcovia Bratislavského samosprávneho kraja v rámci svojho každotýždenného výjazdu 4 miesta. Prvou zastávkou bola obec Rohožník, kde sa na stretnutí so starostom Petrom Švaralom zaoberali prípravou projektu opravy cestnej komunikácie Rohožník-Malacky. Na poslednom zastupujúce ja som sa na konci spýtal, ale poprosil som, že keby ďalšie môj, čo bude to v budúci týždeň piatok, mohla byť daná informácia, že čo sa udialo a aký časový harmonogram ďalších krokov. Čiže nie, že dnes, ale keď sme už tak, aký deň, tak budeme radi vedieť. Čo bolo predmetom vášho dnešného rokovania v Rohožníku? My sme na poslednom zastupiteľstve, na ktorom ste boli, slúbili, že si dáme jednu veľmi slušnú debatu práve so starostami jednotlivých okresov práve o opravách ciest. To bolo vlastne taká hlavný motív, prečo sme sem prišli, lebo pán starosta Rohožníka je župný poslanec a hovoril, že naozaj chcú to prebrať na mieste. Samozrejme, tu sme dnes nemali všetkých starostov, tí budeme mať zajtra, pôjdu tam naši predstavitelia z našich regionálnych ciest, tak aby ukázali, kde, čo sa bude opravovať. A ja pevne verím, že to podujatie bude dosť dobré, samozrejme, nielen pre Malacký okres, ale čo máte aj budúci týždeň práve kolegovia z Oseneckého okresu, aby takisto tam medzi starostov prišli naši predstavitelia a povedali presne, čo kde sa opravuje, za aké peniaze. A zároveň aj pozbierali podnety o tom, že čo ešte ďalšie treba v rámci oprav, ako prioritne spraviť. Samozrejme, že sme prebrali to, čo je strašne dôležité, keď sme v Rohožníku, a to je cesta do Malaciek, kde už beží súťaž, kde sú už na stole ponuky. Viac nemôžeme o tom povedať, lebo tam je nariadená mlčanlivosť práve zo strany komisie, to neviem ani ja, ako sa to ďalej vyhodnocuje, ale vieme, že skôr ako tá súťaž sa spustila, tak sme dali urobiť na UV, to znamená na verejné obstarávanie, kontrolu dopredu toho, že či tie doklady, z ktorých vychádzame, nemajú nejakú formálnu chybu, takže veríme, že súťaž nebude zrušená. V akom časovom horizonte predpokladáte, že sa začnú tieto práce na tejto ceste a prípadne o akých iných komunikáciách ste ešte rozprávali? Tak počkáme, ako bude táto samotná súťaž vyhodnotená. My sme hovorili o tom, že by sme boli radi, keby ešte tento rok bola aj projektová dokumentácia, aby sme niekde budúci rok mohli začať, lebo tam chceme požiadať o fondy, ktoré sú mimo ako bratislavskej župy. Snažíme sa tam o eurofondy, to nezávisí len od nás, ale my chceme byť 100% pripravení. A samozrejme, že keď sa pýtate, o akých komunikáciách sme hovorili, hovorili sme o všetkých župných cestách, to znamená cestách 2. a 3. triedy, a o tom budú hovoriť zajtra v Stupave, to znamená všetci starostovia, primátori v rámci okresu Malacky a potom v rámci okresu Senec budúcu stredu. Takže tam takisto prídu od nás ľudia a zodpovedia na každú otázku. Lebo sami vidíte, že keď starostovia sa bavia, tak sa bavia primárne o tom, čo vidia doslova vo svojom chotári, vo svojej obci. A my sa snažíme potom z toho robiť jednotný obrázok, tak aby sme sa komplexne o naše župné cesty starali. Môžeme povedať niečo na to napojenie k diaľnici? Kolektor versus nájazd na diaľnicu v Malackách? No my máme v tom veľmi, veľmi jasno, to znamená, my preferujeme kolektor, ktorý máme aj v župnom územnom pláne. Ja ani neviem o nejakom inom riešení, ktoré by malo teoreticky vzniknúť. Viem, že toto riešenie s tým kolektorom má už aj hotovú EU, je to už niekoľko rokov. A v podstate čakáme aj na vyjednávanie s Národnou diaľničnou spoločnosťou, keďže tam sa teraz menilo vedenie, o tom, aby sme toto napojenie zvládli tak, aby bolo dobré, hlavne v tomto prípade pre Malačanov, aby im vytvorilo vlastne ako keby vonkajší obchvat Malaciek. Inými slovami, aby popred nemocnicu nemuseli chodiť všetky tie kamiony, ktoré idú smerom sem. Ste spokojní s výsledkom rokovania? Ja budem úplne najspokojnejší, keď budúci rok niekedy na jar v marci nabehnú stroje, rozbijú cestu a cesta bude uzavretá a bude sa prerábať. Vtedy budem spokojný, dovtedy budem sa občas pýtať a budem zvedavý. Viem, že berem tak, že dnes sa viac povedať nedalo. Od počiatku, keď sa to pripravovalo, tak sa hovorilo o tom, že sa to má cesta kompletne uzavrieť a má to chodiť cez Pernek, lebo cesta sa vlastne bude musieť rozobrať a postaviť na novo, ako celé to lôžko. Počul som, že aj verziu, že by sa mala urobiť jedna polovica, jeden pruh a potom druhý pruh. To sa mi zdá byť, je to vec technického riešenia zhotoviteľa.
Na Mestskom úrade v Stupave predsedu bratislavskej župy Pavla Freša a jeho spolupracovníkov privítal primátor mesta Roman Maroš, ktorý spolu so svojím tímom predstavili koncepciu riešenia mestského parku, ktorý potrebuje dokončiť celkovú revitalizáciu tak, aby naďalej v plnej miere spĺňal svoju rekreačnú funkciu. Nachádzame sa momentálne v parku, ktorý je vo vlastnice Bratislavského samosprávneho kraja a druhá časť parku je vo vlastnice mesta Stupava a vzájomnou spoluprácou chceme nejakým spôsobom oživiť vlastne tento areál, aby bol naozaj plnohodnotnou centrálnou oddychovou zónou nielen pre obyvateľov mesta, ale naozaj pre obyvateľov celého kraja. Čo vás v prípade tohto parku najviacej tlačí? No, keď sa človek pozrie, tak naozaj, aby mal dobrý pocit z toho priestoru, v ktorom sa nachádza, je potrebné, aby bola pravidelná údržba. Preto momentálne rokujeme naozaj o tom, aby park bol v plnej miere vyčistený, aby vznikli trasovanie také, kedy ľudia sa môžu pohybovať po tom parku, aby sa tu naozaj cítili dobre a to je náš asi spoločný cieľ. Došlo tento rok k prepojeniu vlastne mestského parku a župného parku cez most, po ktorom sme prešli. Samozrejme, že už v behu je výstavba ďalšieho mosta, aby tu vznikol okruh medzi týmito dvoma parkmi a zhruba takú jednu štvrtinu, jednu tretinu toho spoločného parku treba ešte vyčistiť, aby to vyzeralo skutočne ako mestský park. O tom je debata, aby sme to stihli urobiť za relatívne malé peniaze, ale ešte pred letom, aby si ľudia zvykli vlastne na samotný tento park, kde budeme v týchto investíciách spoločných a spoločných prácach pokračovať. Keď sa pozriete potom na mapu, tak zistíte, že v skutočnosti to už aj bude vyzerať ako dosť silné miesto nielen pre Stupavu, ale aj pre cestovný ruch v rámci bratislavskej župy, to znamená, dá sa sem dostať na bicykloch od vlastne magistrály, respektíve od cyklomosta alebo od magistrály, ktorá je pri Morave. To znamená aj bezpečnou cestou, čiže snažíme sa z toho urobiť ako miesto, ktoré bude mať regionálny význam. A myslím si, že veľmi skoro budeme vedieť ukázať práve tie malé, relatívne lacné úpravy, žiadne 100-tisícové čiastky, ktoré z tohoto parku urobia jednu spoločnú entitu. Na začiatku parku sú dve miesta, to znamená skleník a bývalý záhradníkov dom. Na ten má Stupava žiadosť na eurofondy, práve v spolupráci s bratislavskou župou. Tam sa jedná o 100-tisícové investície, to je možno, že pre niekoho trochu hudba budúcnosti, ale znova, keď ten park nebude živý a zaujímavý pre ľudí, tak aj z eurofondov, keď opravíte dve historické budovy, tak to bude pre ľudí málo atraktívne. Čiže snažíme sa sem ľudí priviesť, opraviť to z eurofondov, ale toto leto skutočne vyčistiť, čo sa dá. Odstrániť komáre a naozaj nech je to miesto, ktoré je príťažlivé aj pre Stupavčanov, ale aj ľudí zo širokého okolia. Na stole vám pán primátor predložil materiál, rozpočet, ktorý je takmer 147 tisíc. To je tá investícia, ktorú budete spoločne zdieľať? To je práve investícia do, myslím si, že malého parku, ktorá súvisí s revitalizáciou práve aj z tých eurofondov. A samozrejme, že to už je čiastka, kedy kompletne upravíte alebo respektíve udržiavate všetky stromy, lebo dendrologicky je tento park jednak podvýživený, ale zasa, čo sa týka skladby stromov, veľmi, veľmi zaujímavý. To je skutočne taká budúcnosť, keď už ľudia budú naplno chodiť, tak potom sa odvážime do niečoho takéhoto spoločne, ale teraz nám ide o to, aby sa tu vytvorili nové cesty, nový most, nové trasy a jednoducho živé leto v Stupavskom parku. Významnou udalosťou, ktorá sa odohrávala v Devíne pri bráne Slobody a ktorá presiahla hranice Bratislavského samosprávneho kraja, bolo odhalenie pamätnej busty Antonovi Srholcovi, rímskokatolickému kňazovi a saleziánovi, spisovateľovi a zakladateľovi charitatívneho resocializačného centra, predovšetkým však veľkému bojovníkovi za pravdu a slobodu. Spomienkového aktu a odhalenia busty sa zúčastnil prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska, bývalí politickí väzni a ďalšie významné osobnosti spoločenského a politického života. Čo podľa vás znamená osobnosť Antona Srholca pre Slovensko a pre vás osobne? Otec Srholec pre nás všetkých jednou úžasnou osobnosťou je dnes už
takou pamiatkou, takým výkričníkom o tom, aby sme si vždy pripomínali a vážili to, čo máme. Aby sme vedeli o tom, že skutočne sloboda nie je zadarmo. Že ľudia ako on bojovali za slobodu 10 rokov, boli ochotní položiť za ňu všetko. A keď sme ju aj získali, naďalej bojovali, poukazovali na to, aké sú tie základné hodnoty, ktorým by sme sa mali riadiť, či v našich životoch, ale aj pri riadení spoločnosti. A aj mne osobne, myslím, že nám všetkým chýba. Anton Srholec, nezabúdame na tieto osobnosti a dostávajú sa čoraz viacej do povedomia. Pre mňa on bol naozaj veľkým príkladom práve v takých čnostiach, jednak láska k Bohu, k blížnemu a k pravde. To sú také tri veci. Láska k Bohu ako kňaz, ktorý akože naozaj slúžil a prosil za celý tento národ a nerobil rozdiely medzi veriacimi, neveriacimi, katolíkmi alebo nekatolíkmi. Ako prorok bolo to, taká silnejšia osoba, ktorá naozaj nám tu chýbala v spoločnosti, že hovoriť pravdu aj vtedy, ak je nepríjemná. On bol ten typ človeka, ktorý vedel povedať síce s láskou pravdu, ale povedal ju, aj keď bola nepríjemná a možno preto jedni ho milovali a iní ho zatracovali. Tento človek mnohých spájal, hej, povzbudzoval, kriesil k životu, hej, povzbudzoval k čestnosti, k spravodlivosti, k práci, hovoril, že má zmysel postaviť sa zlu na odpor a tak ďalej. A to už sme čoraz menej a menej počúvali. A ja sa o to viac teším, lebo v tomto čase sme boli svedkami odhalovania pamätníkov aj bývalým funkcionárom komunistickým, ktorí majú krv na rukách. Hej. A je dobré, že aj takýmto spôsobom tie dejiny sa snažíme vyvážiť a ukázať pozor. Že treba sa zastaviť, lebo ak nebudeme mať varovný prst zdvihnutý, ako to on často spomínal, tak sa môže vrátiť, že tie časy, ktoré tu boli, takže môžu sa vrátiť. Každý 17. november sme sa tu s pánom Strelcom stretávali rovnako ako každého 21. augusta sme sa stretávali pri univerzite. V oboch prípadoch sme si pripomínali tých, ktorí zahynuli v zápase za slobodu. A to je najsilnejší odkaz pána Srholca. Jednoducho jeho viera je tu dnes s nami a jeho viera v to, že sloboda a demokracia má zmysel, nás sem bude privádzať, verím, že aj po ďalšie generácia. Tento odkaz budeme dávať všetkým tým, ktorí prídu aj po nás. Len vtedy pán Srholec tú celú svoju prácu nerobil nadarmo a len vtedy naozaj zostáva úplne s nami stále živý. Don Antonio, odpočívajte v pokoji a váš pomník Brána slobody nech navieky pripomína utrpenie nevinných ľudí mladým generáciám, ktoré nech už nikdy nezažijú žiadny totalitný režim. Poslednou zastávkou tzv. Župného štvrtka bolo rodinné centrum Ráčik v Bratislavskej Rači, kde si predseda Bratislavskej župy Pavol Frešo vypočul plány na rozšírenie činnosti centra smerom k mládeži, ktorá potrebuje priestory na svoju činnosť. Rodinné centrum Ráčik funguje v mestskej časti Bratislava Rača už viac ako 10 rokov. Poskytujeme zázemie pre rodiny s deťmi a pre mamičky a v podstate za tie roky už nám veľa tých detičiek odrástlo, už sú v pubertálnom veku a práve to bol impuls, prečo sme sa rozhodli urobiť staršieho brata Ráčika, kam by mohli teda aj takéto staršie deti chodievať a nazvali sme ho Stará jedáleň podľa priestoru, v ktorom by sme to radi realizovali. Stará jedáleň je priestor knihovníckej strednej školy na rohu Kadnárovej a Peknej cesty. Je to priestor, ktorý je 10 rokov nevyužitý. Tá jedáleň tam už dávno nie je a náš nápad to bol zrekonštruovať, prevziať to do nájmu od Bratislavského samosprávneho kraja a pokúsiť sa tam vytvoriť komunitné mládežnícke centrum. Toto je nielen teda nápad rodinného centra Ráčik, odkiaľ sme my dvaja, ale rovnako aj občianske združenia Mládež ulice a občianske združenia Varianty. My tri rodinné centra alebo občianske združenia máme tento plán založiť a sprevádzkovať mládežnícke komunitné centrum v Rači. A čo konkrétne teda požadujete od Bratislavského samosprávneho kraja alebo čo vlastne potrebujete vyriešiť? Potrebujeme vyriešiť nájom, užívacie právo k tej budove, ktoré by nám umožnilo dlhodobo realizovať tam investíciu potrebnú a ktoré by nám tam umožnilo prevádzkovať to nové centrum
A už ste teda v rozhovore k niečomu spoločnému dospeli? Áno, sme veľmi milo prekvapení, že reakcia z Bratislavského samosprávneho kraja aj od pána župana, aj od poslancov je zatiaľ veľmi pozitívna a budeme s týmto našim zámerom na ďalšom zastupiteľstve sa uchádzať o podporu poslancov, ktorí by mohli vlastne schváliť to ten nájom.